siap peralatannya bersama Polri Apristo. Atas perta-perta siapa direk? Pak Prabowo, dia lambat perlu koreks. Apristo. Thank you.
na správu 3 a zábere chodne post Rusko-Šoto. Čo Rusko-Šoto? Do ľavej 7, do pravej 7, takže práva 7, až 50. A teraz práva 7. A čo ideme do tunela? A tam až ľavu 7. Potom 100. A práva 3 plus dlhá, dlhá. A na to zábere 4. Zatvorí 4, 150 a prsta, prsta, ľava 7,5, Rusko Šoto. Až práva 7 otvorí a zatvorí do pravej 3 a do ľavej 3 a zatvorí prsta, prsta, 7,5, Rusko. Tu zakonal, 7,5, Rusko, máš 100. Ľava 3 plus a za ňou je 200 a pozor, prsta, prsta, ľava 6 plus, ľava 6 plus, do pravej 7 úzko, takže prava 7 úzko, 150 a máš to zrtičko, prsta, do pravej 7 plus, na to do prava 7 plus a do ľavej 7 plus a vypus pravo. Ľava 7, úzko, tu na zakonu, ľava 7, úzko, 50, a pravá 7, za ňou je 200. A teraz máš pravá 5 plus, pravá 5 plus, do ľavej 2, a pravá 3 plus, dlhá, dlhá, lietadlo, a 50, pravá 4, zvonidlo, tu na, a za ňou je 100. Máš pravá, ľava je cieľ, potom je 150 a máme ľava 3 do pravej 4, 7, 0, 8.